ty poprvé, Buro v piči. Sašo. Ako, o čo ide? Ajo prišiel na dovolenku. Ajo vakanca. Dáme to na Facebook, nie? Jo, to piči, ale na tvoj. Buro, to je homosexuál. Hej, homosexuál. Hej, homosexuál. Hej, Buro, piči, Buro, homosexuál. Hej, Buro. Tu máš pivo, Buro, to je prezent, kurva, boha. Na piči. Čapiče. Počkalárov. Dávaj, otvor si pivo, strekni si pivo, kurva. Ale to je štýl, toto je štýl, ty kokos, je to. Ganja forever. Toto je Buro, Buro ide z pivo. Hej, Buro. Pozri, kto ťa píše poze, do piči. Ja jebal ty pol sveta. A vieš, odkiaľ to vie? Viem. To je zo Spojených štátov afrických. Ale že sme prišli nebol, ale... Trošku, Buro, ale budeš na Facebooku a pochopiť. budeš na Norke nemôžeme do piči, budeme. Na Facebooku iba. Na Norke pod heslom kokoti. Amatéri. Amatér do piči, amatér. Buro, som ti občal záchod, máš službu, som počul. Kur, ty máš službu, poďme mu obstrať do piči. Dobre, idem. Kde máš napíť, kamoško? Ty vole, nemá čím otvoriť fľašu, čo si ty jebnutý do piči. Pracuj zajtra, to nefunguje. Pracuj zajtra. Buro, otvoril som ti fľašu. Kamoško. Buro. 3 hodiny. Zárubne forever, Buro, do piči. Buro. Urík, ako si vyknukautoval šampóna. Ako si vyknukautoval. Koko, do piče. Ty hovado, do piče, do piče, piče. Pixel. Pixel. Poznám tohto pixela. I like your flying, man. You look... Everybody likes my flying, man. Yeah. Ale najlepší bol ten rozhovor, že sám so sebou dal by som si trávu, ale nemám. Rozumieš po slovensky, čo som robil? Tak ja rozumiem, ale neviem, ty to povedal, ale viem to chápať. Me podría hacer un porro. Chápeš? Tak, však to tam žil, zlo, nie, 4 roky.